Zdarec lidí, zdraví vás Kvista 70 môjho 4. videjka z hry Tanky Online. A môžeme sa pustiť do toho a je tu dneska s náma zas náš dobrý kamarát Pták Ohnivák. Pozdrav sa. Ideme na to. Sme všetci modrí, prehrávame, nevadí. Sa ešte utlmí. Aha, na našu vlajku. Je tu jeden. Vidím, ja ich mám na obzore. Ja som tam zozadu. Útok! Go, go, go! Koľkokrát si zdochol? Ja? Ani neviem. 4-5 krát. Vysávač. Prepáčte ľudia, že to volám vysávač, ale fakt ja to volám vysávač, lebo má to zvuk ako vysávač. A ja to volám mraznička. Ešte to aj vypadá ako vysávač. A on to volá A ja to volám mraznička. Teraz ma mraznička zabila. Aňa. Kokos. Pekne laser jedných dal. Kurník aj mňa trafil. Takže videjko opäť bude cez 3 minúty, 2 minúty. Ako sa podarí? Jopa. Na. Na. Na, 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 na. Na, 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 na. A akurát by ste si aj mohli no tak asi si nevšimnete. Sťahujem si hru Battlefield Playoff 3. Nie, 4? Ja neviem. Play free. No, play free, to je jedno. A budeme to točiť. Videjka budú mať z Battlefieldu 4 minúty, 3 minúty. A ako sa kedy podarí. Takže teraz bude krátky strih. Takže prepáčte za krátky strih, ale dôvodom, že padol mi Tanky Online. A môžeme sa pustiť do toho. Za chvíľku sme si aj zahrali. Takže povieme skôr, 8 razy sme ich zabili a 8 razy sme zhebili. Dobre. Ne, ja som sa netrafil. Ne, to je zlé. To je zlé. To je zlé. Čo hovorím? To je zlé. A videjko už bude končiť. Ak sa vám páčilo, dajte palec hore, ak nie, palec dole. A prepáčte mi za tie krátke videá, ale už to je skomentárnené. A takže čaute.